Dáme si odbočujúce video len tak. Teraz sme v plavbe, vyrazili sme z Trogiru. Dnešný deň je o tom, že to počasie je také kadejaké. Čiže našou úlohou je trafiť sa do toho počasia tak, aby to bolo aj príjemné a hlavne bezpečné. Predpoveď som si samozrejme ráno pozrel, ešte niekoľko hodín na to som si zopakoval. Pozerám sa na oblohu, takže čo sa nám tu vytvára? Tu máme nejakú termickú oblačnosť. Tam to nás zatiaľ nejak veľmi nemusí zaujímať. Čo nás zaujíma je tam, ako nám lezie hore ten karfiolik a tam tá časť. Z toho nám vznikajú búrkové oblaky. A na druhej strane od Talianska nám tam prichádza toto. Podľa predpovede príde zvyšný vietor okolo nejakej tej 5. hodiny. Máme jeden z plánov, že by sme zostali tu z Tomorskej, a to je, ak by sme to nestíhali, náš hlavný plán je pred nami tu Bobovište, zjavne tam už nejaká loďka stojí a plán B máme Milnu. Pozrieme sa na radare, ako to vyzerá. Vidím, že nachádzam sa niekde tu. Tu vidím, že sa mi približuje tá búrková oblačnosť. Aj odtiaľto, ale s tým by som to mohol, tamto ma nezaujíma. Nakoniec sa mi podarilo dovolať sa do Bobovišťa predtým, ako sme tam dorazili a boli obsadení, tak sme plán prehodnotili a išli na istotu do mestečka Rogač. Čiže nakoniec plán D. Predpovediem počasie sa venujeme aj na našich kurzoch, kde ešte pár voľných miest máme. Tí, čo ste na vode, buďte zodpovední, sledujte počasie a užívajte si leto.